No a teraz ste tam všetky. A film máš v tom? Zojebávaš zase. Krytko dole z objektívu. No. Takže počet rám bude 2, 4, 6, 8, 10, 14. Polovicu. 14 rám. Dobre, nachádzajú sa tu žlté terče, ktoré v tomto prípade nebudú non-shooty. Dobre. A nachádzajú sa tu také hnedé terče, ktoré poznáte, sú to A4-kové vlastne na pušku. Takže postup bude nasledovný: zbraň a zásobníky budú na tomto malom stole, čiže kondícia 3. Zbraň je nenabitá, hlavenie prázdna, komora je prázdna. Dobre, bude tu. Takisto na tomto stole sa nachádza táto malá pokladnička. V tejto máte vlastne 10 terčov, malých, zmenšených, hej, toto sú tie žlté, ktoré nie sú non-shooty, ale strieľa sa do nich, alebo sú tieto ukazené. Po zazvonení zvukového signálu riešite nasledovným spôsobom. Otvoríte pokladničku a vyberiete si jednu. Keď si vyberiem túto hnedú, ja automaticky stávam do tých hnedých terčov. Keď si vyberiem žltú, musím už dať dole ale na stôl, aby som vedel, čo som si vybral, tak si rielam do žltých. Takže nachádza sa tu 7 žltých terčov a 7 týchto hnedých. To znamená, že minimálny počet rán je 14, pretože do každého terča ide po 2 rány. Dobre. Potom to, ako som si to vybral, pravda, že si nabijem zbraň, vždy hlavne týmto smerom. Dobre. Úhol 90 stupňov a 45. A teraz riešim situáciu vo vymedzenom priestore. To znamená, že buď začínam z ľavej strany, alebo z pravej strany. Vymedzený priestor je tento, ktorý ohraničujú tieto pneumatiky. Dobre? Netolerujem toto, keď netolerujem ani toto, hej. Toto tolerujem, toto už netolerujem hore. Dobre, za to je procedúra tu. Ani mi nebudete do toho strakať. Keď len narazí kúsok človek, to je v pohode. Dobre? Čiže nachádzam, idem pekne týmto smerom. Dávajte pozor, keď pôjdete dozadu, hej, aby ste mi hranicu neprekročili, pretože to zájde za 90 stupňov, takže BQ. Jedno, či začínate na ľavej alebo na pravej strane. Strieľať sa môže už od stola? To nemôžem ale spraviť. Nie, strieľať sa nemôže od stola, ako náhle keď kročíš sem, budeš môcť. Aby to toto je vlastne nekonečná stena, hej? Áno, presne, toto je vlastne ako keby presne nekonečná stena, za to musíte ísť dookola alebo naspäť. Čiže nemôže sa stať strieľať? Nie, nemôže sa stať, práve za toto, to by bolo príliš jednoduché. To je všetko, máte pekne. Proprio vedi. Keď vytaneš žlutú, tak musí na hnede. Dobre. Mám otázku. Pravda, že ešte jedna, áno? Keď sem prídem a vidím, tak... Môžeš toto urobiť. Môžeš z jedného miesta, to je už na tebe potom, že z jedného miesta, ale aj tak budeš musieť dobehnúť a ísť dookola. Ale stratíš čas, pretože z jedného miesta odbúkáš, ale takto keď ideš pekne pohybom, tak ten čas nestratíš, vlastne stratíš vzdialenosť. Ale to je na vás, to je freestyle, hej? A podľa mňa, keď pekne pôjdeš takticky, postupne, tak potom plynule, tá vzdialenosť sa ti tak podviahneš. Pravda, že ten, kto strelí do iného terča, som zabudol povedať, vyťahne si hnedý, strelí do žltého, tak za každý výstrel procedúra, hej? To je jasné. Tým si vás zumuloval, tak bude mať veľa. Pozor! Čas 15:70. Pozor! Ak si skončil vypiť zbraňukáš prázdno, vidím kladivo dole.
Ak si skončil vypiť, zmeň ukáž prázdnu. Vidím kadivové. Open action. Aha, dobré. Dobre. Teraz vyprav sa. Si pripravený? Pozor! Čas 26:70. Takže, priprav sa. Moja zbraň ide. Strelec, si pripravený. Pozor! Sorry. Niečo s timerom. Počkaj. Niečo s timerom. Teraz bude ešte lepší. Si ho natoľko vystresoval. To takto treba. Dobre? Na adrenalín musí byť. Pozor! Ak si skončil vybiť, zbaň ukáž prázdnu. Čo mu tam zase? Neodpálilo. Drhne mu záver. Nebol v okne náboj, neodpálil náboj. On neodpálilo, on bol podľa mňa, on bolo Čas zápalka. 16:50, píšte mu, potom aby si mohol len tak porovnať. 16:50, nebude to tvoje najlepšie video. Pozriem ho najprv, presondujem. Je to bezpečne tam. No a hlavne musí pomôcť. Odmietol som už 4. Prosím, vypakujem. Ja? Prvý, lebo už to teško. No nie? Oj, Píťu, ty tam budeš. Ako by to mohlo vypadnúť? Bezpečnostné 90 stupňov a 45 stupňov hore. Zbraň kondícia 1, čiže nabitá, zaistená, ready. Dobre, drží sa zbraň tuto. Ten, kto by nevedel, čiže pažbou sa dotýka bedrovej kosti, hlaven smeruje do strelišťa. Hej. A postoj je relax, čiže relax, u mňa nie je toto, u mňa nie je toto, čiže relax. Dobre? Pohybujete sa vo vymedzenom priestore, ktoré teraz predstavuje tento rad, čiže stredný pás, plus toto, ktorý je ohraničený pneumatikami, hej. Tento raz ľavá a pravá strana neriešite. Po zazvení zvukového signálu riešite nasledovným spôsobom, vlastne voľným spôsobom, hej, freestyle, any order. Odpije sa vám jeden terč, druhý terč, tretí terč, štvrtý terč, piatý terč, šiestý terč, siedmý terč. Do každého terča po 2 rany, čiže 7x2, 14 bodov, vlastne 14 rán, minimálny počet, kondícia 1, to je všetko. Začínam tam pred pneumatikami stojím, hej. Dávať pozor na uhly, tentoraz to nie je až také, necúľa sa dozadu, ale tiež musím dávať pozor, aby som nepredbehol ten svoj terč. Hej, dobre.
Štvorec, tak dáme štvorec. Chcete štvorec, bude štvorec. Tu len stanok, ne? To vyjde niečo podobné. Určite som... Pripraví sa Olšiak. Zvykajte si. Zabíja pripravku. Strelec, si pripravený? Pozor! Čas, 17:32. Strelec, si pripravený? Pozor! Čas, 14:85. Hodnotenie. Strelec, si pripravený? Pozor! Čas, 20:05. 20:05. 66. To je normálny Glock vložený. Vidíte sa, hej? Are you ready? Stand by.
78. Že tam to máš teraz ako iný rifle, že to mal rašku. No jasne, jasne. Lebo na pušku nemáš faktor 9. A nám je to raška, malá raška. To už to sedí v ruke, to ako to je. Strčiť pod kabát a môžeš dělat. Porozdňáva. Ale udaj radšej hore vyššie. Už tam stojí. Alebo dá si povedať, že musí strieľať vtedy tam stať, pri tom žltom. No tak ináč to aj tak bolo myslené. Hej, tam je žltá tá značka. No počkaj, na to treba počítať. Ide vynechať, no? Takže vítam vás na parkoure číslo 3. Štartová pozícia je táto, čiže zase štartujeme zo štartovacieho bloku. Východisková pola alebo štartová pozícia je zbraň, čiže pažba zbrane sa dotýka bedrovej kosti, hlavem smerom do strelišťa, kondícia 2. Hej? Čiže zbraň nabitá, ale hlavem prázdna. Čiže po zazvení zvukového signálu musíte obtiahnuť. Hej? Ale poiska pri 2 môže byť odistená. Tak. Zo štartového boxu musíte povinne 2 rany pustiť do toho terču. To sa vám minimálne 2 rany, môžete aj 10, nie je to jedno, ale 2 najlepšie sa budú počítať. Tak ako sa je tam nazvať, to stred 10, 10, 9 a tak ďalej. Čiže povinne. Potom po zazvení zvukového signálu riešite situáciu vo vymedzenom priestore. Jediná jedna podmienka je taká, že celkom si musíte prísť, aby ste vyriešili tam tie 2 terče. Dobre, nemôžete počas chodu. Hej, to počas chodu bude strieľať na ňu, tak dostať aj to bezpečnosti hľadiska, tam bude, ako vidíte, je to takéto, takže celkom semka, aby ste pekne kľudne mohli vyriešiť tie 2 terče. Môžeš aj z ďalšieho, jednoducho musíte byť blízko pneumatik, dobre, je jedno, môže ísť aj semka, už uhol 90 stupňov, kde to bude, hej, len dávajte pozor, pretože sem... Si pripravený? Pozor! Nejaké to kropilo.